Takže čo by si zaprial pánovi profesorovi Jurajovi Altusovi k meninám? Tak ja by som mu povedal, ponad tvoju strechu letí holub sivý, včera si mal meniny, nech ťa Pán Boh živí. Tak k meninám by som mu poprial veľa zdravíčka, šťastíčka a aby vychoval ešte veľa vzorných študentov na našej univerzite. Takže čo by si zaprial inžinierovi Marekovi Hegerovi k meninám? Takže Marekovi hlavne veľa zdravia, čo najmenej nepoškodených súborov v počítači a hlavne veľa dobrej pamäte. Na zdravie. Na zdravie. Všetko najlepšie a nech ho poslúcha všetko, čo má. Takto treba poutírať tie šálky. Takže čo by si zaprial inžinierovi Marekovi Rochovi k meninám? A inžinierovi Rochovi by som zaprial dobré víno, drahé dary, nech sa mu vždy dobre darí a veľa vody. Tak k tomu jeho peknému menu by som poprial všetko dobrého, nech ho študenti poslúchajú a na zdravie.